Ahojte, vítam vás pri ďalšom videu konečne z hry Mašinky. Ja som čakal na aktualizáciu, ktorá by vyriešila môj problém. Problém je v tom, ja už som to spomínal v niektorom videu, že ako náhle kliknem na toto depo, v tom momente mi spadne hra. Áno, je to Early Access hra, ešte ani nie je dostupná, takže je tu taká komplikácia pre mňa. Budem to musieť nejak inak vyriešiť, skúsim postavať niekde inde depo. Problém je, že ja teraz aktuálne nemám využitú túto linku, tak skúsim postavať, než sa mi to prepne do building modu, skúsim postavať druhé depo a vlastne ak to bude fungovať, tak toto video vidíte, ak to nebude fungovať, tak toto video neuvidíte. It's logic. A budem vlastne musieť postavať vlak. Máme si... To je veľká trasa, ale ja by som chcel ešte aj tento poštový. Dúfam, že to... Nebude to stačiť. To dám takto. Dúfajme, že nám to bude vynášať dostatočne veľa prachov, aby sme vedeli pokračovať. Sem. A oho, what? Moment. Ja tu mám len jeden vlak. To je druhý vlak. Aha! Takže toto vlastne... 1, 2, 3. Nádraží 1, toto nechceme. Tento minus... Mne tu chýba jedna trať, tak znova. Takže spravíme sem. Sem a sem. Teraz by sme sa mohli pozrieť, tento môj vlak končí asi v jednotke. Ja chcem skrátka prepojiť tie stanice, aby ten vlak chodil aj tam. Vlastne si predávali cestujúcich. Takže ja si budem musieť rozkliknúť vlak tento a trasa. Pozrieme si, on sa vždy točí na jednotke. Čiže na nádraží chodí aj na dvojku. To mi moc nevyhovuje, keďže som ho dal na dvojku až. A na 12 už nechodí. Takže toto bude viac menej prestupové. Semafory tu mám, ale ja to spravím troška inak. A to úplne bezpečne. A radšej spojím to... Úprava terénu. Kde je úprava terénu? Tady. To si zvýšim. Aha, on sa ale nevytočí až tak. Asi. Uvidíme. Nevadí, necháme to plynúť. A problém vyrieši. Vyriešime v budúcnosti. OK. Potrebujeme station rozšíriť. Hovorím station rozšíriť. Dáme sem. A potrebujeme to napojiť na koľaje. Bingo, paráda, perfektne to funguje. A radšej, z bezpečnostných dôvodov, samozrejme sem dáme semafóry a dáme ho odštartovať ten náš vláčik. A skúsime to... Aha. Napojiť takto. Nie, kebyže náhodou tento vlak by išiel sem, tak nech to skrátka máme. Zabezpečené, nech tu zbytočne nečaká ten konkrétny vlak. OK, takže máme... spravenú rozšírenejšiu stanicu. Ja ju teraz vylepšovať nebudem, nie sme na tom finančne až tak dobré. Ono vylepšenia, proste vždy to chce tie zlaté, alebo tie drevá. Čiže my musíme hlavne sa zamerať na asi drevo, logicky. Tu už nám to pomaličky pribúda, za chvíľku quest bude hotový. Potrebujeme 200 kolejí, máme 34. A žiaľ, ja mám pocit, že toto kliknutie na toto depo buď spôsobuje ten vlak dvojka, ktorý je tam, alebo to spôsobuje ten nový vlak, žiaľ, kvôli tejto budove. No uvidíme. Počkáme ešte pár aktualizácií. Aktualizácie vychádzajú celkom často, čo je, si myslím, dosť pozitívne. Väčšinou sú to malinké, ale tak nie je to nejaká obrovská hra. Takže je to celkom v pohode.
A ja budem potrebovať... drevo... Počkaj, to sú lesy. Počkaj, jak to funguje? Ja som úplne zabudol. Kde máme linku nejakú? Drevovú. Drevová linka je táto. Kam to odnášaš? Ukáž sa mi. Aha. Takže tak, jak som si myslel. Potrebujeme, tu je spracovanie dreva. Čiže by sme to teoreticky vedeli z týchto dvoch miest brať troch, štyroch dokonca na spracovanie a hneď to dávať sem. Paráda. Myslím si, že lepšie miesto nenájdeme. Škoda, že to je také vyvýšené. Samozrejme, kde si musel dať proste kopcovitú mapu, ako ináč. A prípadne sa môžeme pozrieť, či tu máme len toto, to je nič také zásadné. To bude asi najlepšie miesto tam. Poďme, nejak to spravíme, je to kopcovité. To nám nevadí, nezastaví nás to a myslím si, že keď spravíme trojitú stanicu, tak úplne v pohode to dokáže... Aha, aj tu je ďalšia. Čiže tieto dve nasmerujeme sem. A na tieto dve, tri sa vyprneme. Jo, it's good idea. Aha, ale ja odtiaľto potom potrebujem ísť tam. Ale nevadí, pôjdem odtiaľto tam a tieto napojíme tam. Super, dobre, takže po pol hodine uvažovania a plánovania je čas na akciu. Tady to neprejde do kopca. Aha, nevadí. Dáme takto. Logicky... Ja si toto zarovnám sem a odtiaľ to, čiže Jak to spraviť? Ja si ešte aj toto znižím. Musím premýšľať hlavne teraz. Bolí to, dosť to bolí, fakt to bolí. Áno, na frajera proste na hulváta snecem si nám dve nástupišťa. Skúsime, či to... Takto. Teraz by to už mohlo vedieť napojiť. Myslím si, že hej, je to napojené. Je to napojené, suprovo. No a to isté vlastne spravíme tady. Dáme station. Dáme takto. Ja viem, robím zbytočne veľké tie nádražia, ale... Je mi to jedno. Aha. Moment. Poď takto. Presne. Dobre, to by sme mali. Skúsime toto napojiť. No, jaký som ja dneska šikovný. Parádička. Takto. Tak, bingo. Takže super, máme. Teraz nám stačí už len jednoduchú vec spraviť. Stanicu budeme rozširovať tým smerom, ale ja by som dal depo tady. Otočka. Dáme depo sem a najprv spravíme túto stanicu. To bude najbezpečnejšie. Takže vozidla. 20 dreva. Dve vieme kúpiť. Vagóny. Takže raz, dva, tri. Raz, dva, tri. To by mohlo stačiť. Keď nie, potom sa dokúpia. OK, no. A teraz úplne jednoducho. Sem pôjde, tu nič nebude riešiť, ale keď dojde sem, a tak sa plne naloží a zase zavráti na jednotku, tam to automaticky už plne vyloží. Dáme ho odštartovať. Dáme ho odštartovať, to je strašná lemra. Vlak. A tomuto dáme, že pôjde už rovno sem, plne naložiť a pôjde sem. A štart. Jaj, tu by mohla byť búračka. Ešte dobre. Už tam mám semafóry. Super. No. Takže máme ďalšie drevá. Získávame. Prípadne časom toto môžeme zlepšiť, ale odtiaľ to teraz to potrebujeme dostať až sem. Alebo... Aha. Až sem, áno. Čo môže byť dosť veľký problém. Teoreticky ja to môžem úplne jednoducho napojiť tady to. A vlastne budú mať zdieľané koleje. Jo! To bude aktuálne najlepšie.
tak a pôjdeš tade to. No tak. Nehádaj sa so mnou. Presne takto som to predstavoval. Nezbúrať. Teraz budeme potrebovať semaforik. Klasika, suprové. Ja som dneska proste šikovný, úplne najšikovnejší zo všetkých. Vole, samochvála smrdí. Aha. Nemáme na ten lepší vlak. To je prúšvih. Tak si dáme ten horší. Ale dáme mu 2, 3, 4. Naložíme ho na 4. Nebudeme sa toho báť, proste není problém. Pôjdeš sem. Ja sa bojím, že keď tu nám plne naložiť a nebude tam dostatok, že nám to upchá celú prepravu. Takže snáď sa to podarí. Tento by teoreticky... Čo, prečo vyštartoval? Aha, nevyštartoval. Aby som sem dal... Takto. Nech proste tento vyštartuje, máme to zabezpečené, nemusíme sa ničoho báť. Paráda. Prachov máme ešte... Prachov? Máme ešte dostatok, takže teoreticky by sme mohli spraviť, prepojiť tieto tri. A rozmýšľam, že či nebude lepšie, ale tieto to stíhajú úplne na pohodku, dojdu, naložia, idú preč, takže stíhajú. Čiže ja by som tu dal každému jednu linku samostatnú. Teoreticky aj toto je dosť blízko. A hlavne nie je to až také komplikované, až aby to... Tak toto je teraz veľká dilema. Ja buď toto musím zarovnať. Asi toto je bližšie. I keď... lebo odtiaľ to zase budeme musieť ísť sem, kdežto tu by sme to mali úplne krátke. JC premýšľa. Neznášam premýšľať. Nevadí, dáme to sem. Vlastne aj tu budem musieť dorovnávať ten terén, hlavne keď to budem chcieť vylepšovať. Vyzvihnite si odmenu, dostali sme 500 prachov, 20 uhlia, novú mašinku, žial. Nie a... Toto vlastne, keď budeme mať 100 a 100, tak si viem vylepšiť, teda ísť na ďalšie obdobie páry. Ale nemám ani jedného, to až keď prenesiem, prevezím, prevážam dostatok materiálu. A kde je ten vlak? A už sa vracia naspäť, takže suprovo. No nič, konečne sa poďme pohnúť ďalej. Potrebujem station. Vedel som, že to takto dopadne. Jay si to zase vedel. Aha, tak nakoniec to až také výhodné nebude. No tak, to je aj zarovnať. Teraz je to zarovnané, lebo je to nejaké tmavé. What? OK, nie je jedno, neriešime. Toto nie je naša priorita. Teraz odtiaľ to klasicky. Takto. Vlak čeká príliš dlouho. To bude hlavne tento... Neviem, ktorý vlak 12 čeká. Tento. Čo už, má smolu. Jeho problém. Teda bude to môj problém, ale... Hlavne odtiaľ to nezabudnúť. To ťahať sem. Ja by som si asi najskôr toto napojil, že jak nám to vyjde. Ja viem, toto ste mi hovorili aj v Transport Fevery, že to mám ťahať po kúskoch. Neviem, jak, či aj tuto platí. Most nemôže ísť asi zo šikma. Skúsime most, tunel. No, tunel môže ísť len rovno. Nechceme tunel teda. A to bude musieť nejak prejsť cez to. Čiže... Brďo, toto ma bude stať prachou a prachou. Neviem, čo som teraz spravil, jak som to zarovnal. Evidentne úplne na hub. Copyright.
Tak, ticho, nikto nič nevidel. Proste. Ne. Ty vole, už ma neser. Ne, však to stoč tady. Pane Bože. Takto. Uf, super. No a ja to sem dám rovno tú druhú stanicu, ja to nebudem proste nejak riešiť. Nedám. Ty brde, nechcem, ako zatiaľ zarábame dostatočne. Ja to mám... Nie. A to bude proste najlepšie, tak... A station? Takto. Má, tu dúfam, že máme stanicu. Máme, je to dostatočne blízko, takže paráda. Achievement Railroad Pioneer mi pripomína jednu hru. Aj odtiaľ to by sa mohol napájať. Ne. Tu dáme depo a vlastne to... No, tak to. Presne takto som to chcel. A aha, nechcel. Noob hra... No! Ne, to ide mimo. Skúsime to dať ešte ďalej. Nie, proste tam sa mi to nezlomí až natoľko. Ja viem, všetky vlaky mi čakajú, ty brďo. A toto. Hlavne nezabudnúť na semafóry. Máme sem, sem. Brďo, toto je presemaforované. Nevadí, to je úplne v pohode. Bezpečnosť nadovšetko. A... Jo, tak to by to šlo. Takže vozidlo. A drevo. Za chvíľku sa už blížime s tým drevom. A za chvíľku sa už blížime s tým drevom na dostatočnú hodnotu, ale budeme potrebovať uhlie. Takže ja sem dám aj tak tento obyčajný. Čiže úplne som to zbytočne rozprával o niečom. Raz, dva, tri. A trasa. A sem, plne naložiť, a sem, a štart. Toto máme. Lenže, my teraz potrebujeme odtiaľto odvážať aj preč, takže zase toto vagóny si dáme na dosky. A nebojím sa toho, dáme 4, a trasa, pôjdeš sem, plne naložiť, a pôjdeš až sem. A štart. A dúfam, že... Tak to bolo tesné, ja to dám radšej aj sem. Dobre, takto by sme mali. My potrebujeme... Ešte ktoré drevo sme sa tam chceli napojiť? Ešte toto, ale to by teoreticky mohlo ísť len sem. A máme zase vystaráno. I keď... Ne, proste dáme. Že by to stočil tade to... Ja neviem, či to dokáže stočiť až na toľko, ale jo. No, jaký som proste šikovný. Áno, Jay si zapochváli sám, dneska je to tu bude smrdieť, všetko tu smrdí samochválou a dáme si len hlavne nespadni hra. Raz, dva, tri, to je vzdialené, dáme 4 a dáme si trasu sem, plne naložiť. A sem. A jeď. Semafory máme. Ou, jedenáctka. Tu máme zápchu a neviem, prečo som sa dostal. Ja sem budem musieť spraviť odbočku. Tak to. Tak to. Spravíme to takto. Neviem, jak sa tam dostal ten vlak, lebo podľa mňa sem nemá chodiť. Ale prečo nie? Dobre. To isté budeme potrebovať spraviť tu, aby sa vyhýbali sami sebe. Takže to by som dal kde? Tu, tade. Tade to. Spravíme. Takto. No, takto je pekné. Takto. Semafóry. Netreba zabúdať na semafóry. To je povinnosť. Mať. Dobre. Dneska aj pracujeme len čisto s drevom, na budúce sa pozrieme na uhlie, takže
Asi by som to takto porozdeľoval. Už toto video je neskutočne dlhé, ale fakt toto uhlie drevo. Drevo, samozrejme, že si drevo, drevor. Pracuješ s drevom, teraz si to hovoril. Je veľmi dôležité. Tak. A poj, ty kokso, to si ďaleko, to si robíš zo mňa srandu. To je strašne ďaleko. Ne! I keď, teoreticky. Tak to? Prečo to až tak stáčaš? Poď takto, a ja to napojím sem. Takto. Nebudeme to hrotiť, dáme tu semafóry. Potrebujeme nový vlak, vozidla, toto, vagóny. Z 2, 3, na drevo. Klasický trasa, poď sem. A odtiaľ, poď, poď. Sem a plne naložiť, štart, bingo, hotovo. O, no, to som pokašľal, lebo tu nemáme odbočku doľava, ale to nevadí, on sa tu dúfam niekde otočí. Teoreticky som mohol spraviť, ale on už ide rovno. Nie, to by som nedokázal. A toto určite tu nestočím. Teoreticky. Lebo ono sa mi to možno ešte zíde, sa sem budem napájať. Budem sa niekedy napájať? Nebudem sa nikdy napájať. Jestli sa nebude napájať nikam. OK. A presne sa stala to, táto chyba. Sú upchatí. Takže si ho dáme a otoč sa. Tak a už ide na svoj fliek. A ja sem dám rovno ešte tú tretiu. Naposled to rozšírim o 3. Takto. No tak. Ty vole, čo si spravil? What? Čo som to stvoril za démona? Ne. Tak. Ty vole. Dej si, ukľudni sa. Klídeček. Rozdýchaj to. Nádych, výdych, station. Pravíme tu proste veľké. Nech to máme pekne, poriadne. Takto a takto. Wow, úplne presemofóriové, no? A budeme aj takto prázdne. A, čiže dali by sme vylepšení a skúsime dať skladisko, ktoré je na 4. Takže... Nevidím. Sklad. Bingo, ono si to dorovnalo, takže máme sklad, malo by to byť rozšírené, malo by to pokryť viacej. Párna píla by malo zase zvýšiť sa produkcia píly a sušiarna veľký umožní lepší prosušenie dreva. Trvá to síce dele, ale umožňuje zlepšiť výrobu a zvýšiť produkciu. To si pozrieme niekedy na budúce, ale a nie, v tom najbližšom na budúce. Ty brďo, koľko tu mám zápchy. Tak to... To je vyriešené. Ten išiel radšej do depa, vyriešené. Neviem, prečo tento debil chodí tam. Mám proste nemá čo robiť. A ja to proste nevytočím natoľko, aby som to proste... otoč sa, vypadni. Vypadni odtiaľ, to proste tento má ísť sem. A ja spravím úplne easy vec. Bude to úplne škaredé. Ale keďže mám pocit, že on to bude robiť dosť často. Ty prečo? Prečo? Naozaj to úplne diagulálnym. Tak. Ne. Teraz tam mám golaje. Kde to zas bolo? Takto, takže ešte to o jedno zvýšim. Tak toto bude. A teraz sa už musí vedieť napojiť aj... To si robíš kozí zo mňa.
Hele. Áno, teraz tu míňam obrovské množstvo prachov. Ale Jay si sa z toho vyhrabe. Neštví ma, že sa tam nenapojíš. Je to napojené? Ne. Úplne, že som to vedel. Musíme... Musíme to inak vyriešiť. Prečo? Nelze stoupať diagonálne. Čiže iná alternatíva je dať to... Takto. Čo si tu Jaycee stvoril? Ja nechcem stoupať. Ja chcem ísť proste už hore. To je jedno, proste kašlem sa na teba. Tak si tu, sa tu zasekávajte koľko chcete, ale ako pekne sa to, mi to ľúbi, ak to zarovná úplne plynulo z tohto klasického neviem čoho. Takže zatiaľ to vyzerá slušne. Poď, ani sen sa nenapojíš, sen sa napojíš. No, tak nakoniec to Jaycee vyriešil úplne najdebilnejšie, jak mohol, ale to nevadí, takže máme ďalší. Polovina kapacity, plná kapacita a myslím si, že to by pre toto stačilo. OK, na budúce sa pozrieme. Na budúce sa pozrieme na zlepšenie produkcie uhlia a to vlastne budeme musieť tak či tak zase učiť nosiť do výrobných nářadí do nejakého. Ja vám ďakujem za pozretie, určite lajkujte, komentujte, zdieľajte a my sa vidíme niekedy na budúce. Majte sa krásne a ešte raz čau.